chcel by som pokračovať v, v sérii, ktorú sme začali už e, dosť dávno. Pre tých, ktorí ste domáci, viete, že ako sa volá tá séria Nebezpečné časy. A pre tých, teda, ktorí ste zďaleka, tak e, teraz už viete. E, chcem vám opäť pripomenúť, že naozaj... E, každá časť tejto série, ako aj všetky ostatné kázne, sú nahraté na našom na našej stránke, na YouTube, môžete si to pozrieť do nebol, vypočujte si to, je to pre vás, alebo ak chcete, môžete si to vypočuť aj viacejkrát. Skladáme, už to hovorím dosť často, ale je to tak, skladáme mozaiku Božej vole. Mozaiku toho, čo pán chce ku nám hovoriť. A nechceme, aby nám chýbal ani jeden kúsok. Chceme mať všetk, celý ten obraz, aby sme to videli, aká je Božia bola. A... Uvedomujem si, že to o, čo hovoríme, to, o čom hovoríme, nie je možno moc populárne hovoriť a možno nie všade sa zaoberajú týmito témami. Ale pre nás Božie slovo je Božie slovo. A ani jedno nie je menšie, ani nie, jedno nie je väčšie. Každé Božie slovo, hovorí písmo, každé Božie slovo je dobré na vynaučovanie, na káznenie, na pozbudzovanie, na to, aby sme z neho niečo prijali. Aj keď povedzme, v Božom slove je nejaká výstraha, lebo hovoríme o nebezpečných časoch. V týchto posledných dňoch nastanú nebezpečné časy. Sme v posledných dňoch, zhodneme sa na tom. A tieto časy sú nebezpečné. A myslím, že sme už z toho všetko, čo sme hovorili, pochopili, o akom nebezpečenstve hovoríme. Áno, Pán Ježiš, aj proroci, aj Dávno bolo povedané o tom, čo sa bude diať v posledných dňoch. A sú tu aj iné veci, ktoré sú nebezpečné. Čítame, že v posledných dňoch budeme počúvať veľa o vojnách. A nielen počúvame, ale aj mnohí ľudia zažívajú. Sú tu veci, ktoré naozaj sa nikdy predtým nediali, budú sa diať stále viac a viac. Katastrofia, všetky tie veci sa budú diať a skutočne môže to byť pre človeka takým strašidlom, že bojím sa, že toto príde. Ale pochopili sme, že tu hovoríme o inom nebezpečenstve. Nie o tom, čo sa deje globálne vo svete, alebo čo sa deje aj u nás, v našich pomeroch, tam, kde my žijeme, ale to, čo sa deje v ľudskom srdci. Pretože Apoštol Pavol hovorí, a prečítame si opäť e, tie verše, on toto píše Timoteovi, čiže druhý list Timoteovi, tretia kapitola, prvý až 5. verš. Vec totiž, vec. Vedzme to. Je to tak, že v posledných dňoch nastanú nebezpečné časy. Ľudia budú totiž, vidíte, to nasleduje, to ide za tým, v čom sú tie nebezpečné časy. Ľudia totiž budú sebeckí, chamtiví, chvastaví, pyšní, rúhaví, neposlušní voči rodičom, nevďační, bezbožní, bezcitní, nezmierliví, ohovárační, nezdržanliví, suroví, bez lásky k dobru, zradný, bezhlavý, nadutý, milujúci viac rozkoše ako Boha. Budú mať výzor nábožnosti, ale jej silu budú popierať. A týchto sa chráň. Až mám mrázi niekedy, keď čítam tieto vlastnosti ľudské. Ľudia totiž budú. A viete, v týchto posledných dňoch naozaj tie veci sa budú stále viac a viac prejavovať. Pán Ježiš sám povedal o tom, že prídu časy, keď sa rozmnoží neprávosť. Ale nehovoril to len tak, hovoril to učeníkom svojim. On to hovorí nám, lebo predtým ešte niečo povedal. Ochladne láska mnohých je tu nebezpečenstvo, pretože sa vo svete rozmnoží neprávosť, ochladne láska mnohých. No o akej láske koho hovoril? No len o láske tých, ktorí kedysi milovali Boha, ale zrazu kvôli tým nebezpečným časom, ktoré, ktoré nastanú, láska ochladne, viera ochabne. Takže je tu niečo, čo by sme mali vedieť, že všetky tieto veci, o ktorých sme čítali, predstavujú pre nás nebezpečenstvo. My nemôžeme si povedať, a mňa sa to netýka, ja s tým nemám problém. No ja myslím, že ako preberáme tie jednotlivé ľudské vlastnosti, v tom, čo je v tom ľudskom srdci, zistujeme, že nie sme tak ďaleko od toho a že si musíme dať veľký pozor, že? aby sme neupadli do týchto vecí. Pretože v tom je práve to nebezpečenstvo. A dnes by som chcel hovoriť Ľudia totiž budú, a už sme všetky tie veci prebrali až po tento výrok, bez lásky k dobru. Ľudia totiž budú bez lásky k dobru. Čo je to dobro? Možno, že keby som sa opýtal vás, tak asi možno by som dostal aj rôzne odpovede, čo to je dobro. A keby sme sa išli opýtať, bo čo je dobré, keby sme sa išli opýtať do sveta, možno každý človek by nám dal inú odpoveď. To slovo grécke, ktoré je tam použité, je afilagatos. Zase je to slovo, o ktorom som už častokrát vám hovoril, že keď začína na A, je to asi protiklad k niečomu. Čiže to A je ako anti, že protiklad k niečomu. A potom, potom je tam filos, to je priateľstvo. A ten agatos, to je potom dobrý. Čiže je to proti priateľstvu s dobrom že takto je to preložené bez lásky k dobru. In, niektoré preklady hovoria, že tí, ktorí nemajú radi dobro. Ale stále nevieme, čo to je to dobro. Čo je to dobré? Čo je to dobré? Vo svete dobre sa definuje ako niečo morálne správne, nejaká spravodlivosť. Ale zase čo je morálne? Čo je morálne? Čo je morálne správne? Skutočne ľudia majú o tom rôznu predstavu. A to, čo by sme sa dozvedeli, lebo dnes, viete, dnes my môžeme používať rôzne zdroje toho, kde chceme hľadať nejakú pravdu, kde chceme hľadať nejaké poznanie, kde sa chceme dozvieť, čo to je dobro a čo je to zlo, keď teda by sme hovorili o opaku dobra. A kde hľadáme my? Najprv poviem, kde hľadajú ľudia v tomto svete a kde by sme mali si dať veľký pozor, aby sme nehľadali my. Viete, dnes, keď chcem niečo vedieť, a dokonca častokrát aj používame, možno informačne, ale musíme si dať pozor, aby sme to nebrali ako, ako nejakú skutočnú pravdu, lebo rýchlo môžeme byť oklamaní. Dnes môžeme si otvoriť internet a keď si chcem niečo zadefinovať, čo to je, dám si Wikipédiu, alebo vygooglíme si niečo, alebo dnes už umelá inteligencia vám poradí. Som bol prekvapený minule, moja dcera mi hovorila, Dala som otázku umelej inteligencii nejakú a tam mi odpovedala niečo, čo potrebovali do školy. A keď by ste takto hľadali, tak dobro je definované asi takýmto spôsobom. Alebo takou, takýmto vyjadrením, že dobro je to, čo teší a uspokojuje človeka, čo zodpoveda jeho túžbám a čo naplňa jeho túžby, čo prispieva k jeho blahu. Čiže podľa tohto... Všetko, čo mňa teší, čo, čo naplňa moje túžby, čo, čo, mne, čo ma robí bláženým, to je dobré. No ale už asi všetci vnímame a vidíme, že toto je veľmi subjektívny pohľad. Lebo za prvé, pre každého z nás je niečo iné. Dobre, niečo iné ťa naplňa, niečo iné tebe spôsobuje radosť. Takže nielenže... To nie je nejaká jednotná vec, ale ešte je tu aj iný problém. Že to, čo tebe spôsobuje blaženie, radosť, čo naplňa tvoje túžby, môže inému človeku ubližovať. A to je práve to, čo vidíme. Ľudia volajú po slobode. Hovoria, ja môžem robiť, čo chcem, pre mňa je dobré to a to. A nedívajú sa na to, že to, čo je pre nich dobré, môže ubližovať ľuďom. A to sa aj deje. Takže toto nie je definícia, ktorá by nás mala zaujímať a ani, ani nepočúvajme takéto hlasy. Potom vlastne tá definícia pokračuje ďalej, že dobro je vlastne protiklad zla. A dobro je to vlastne, čo sa pokladá za mávne hodné nasledovania. To, čo sa považuje ako... ako čo zodpoveda mravnému ideálu. Ale zase tu máme niekoľko tých výrazov, ktorým e, neviem, či naozaj rozumiem. Či vieme, čo, čo je to mravný. A nakoniec, čo je to zlo. Ak nevieme, čo je dobro, tak čo je to zlo. Prečo začínam týmto? Vyzerá to tak chaoticky. A o tom to práve je. Že skutočne e, otázka toho, čo je dobre, a teda naopak, to, čo je zlé, ľudia v tom všetkom majú veľký chaos. A to, čo okolo seba vidíme, je to, že to, čo je dobré, sa častokrát nazýva zlým a to, čo je zlé, sa nazýva dobrým. A viete, Bože slovo má čo k tomu povedať. Izajaš 5.20 hovorí, beda tým, čo vravia zlému dobré a dobrému zlé, čo robia svetlo tmou a tmu svetlom, čo robia horké sladkým a sladké horkým. Toto je chaos, tohto sveta, ktorý tu je. Že to, čo je dobré, poviem, poviem to je zlé. Naopak, zlé veci sú vyhlasované za dobré. Svetlo je vyhlasované za tmu a tma za svetlo. A takto sa to deje. A vidíme, že naozaj vo svete je veľký chaos. Ale my práve ne, neušli sme z tohto sveta. My žijeme v tomto svete. Ani nemôžeme újsť, nemôžeme sa zavrieť niekde do kláštorov, ako mnohí asi nedobre pochopili skutočne, čo je dôležité. Pretože my sme svetlom sveta. Aj solov sveta, solov zeme. My patríme do tohto sveta v tom zmysle, že tu máme žiť. Nie sme viac z tohto sveta, ale sme tu. Nemôžeme ujsť naopak, potrebujeme na tento svet pôsobiť. Ale na druhej strane si musíme uvedomiť a nesmieme zabudnúť, že aj tento svet pôsobí na nás. A všetci žijeme v tomto svete. Všetci žijeme s ľuďmi, ktorých Srdcia naplňajú tieto vlastnosti. A my si musíme dávať pozor, ako toto pôsobí na nás. A teda pán hovorí, alebo cez Apoštova Pavla dá výstrahu, že ľudia nebudú mať lásku k dobru, nebudú milovať dobre. A teda, teda, čo je to dobre? Koho teda potrebujeme, aby povedal, čo je naozaj dobre a čo nie? No nám je to jasné. Potrebujeme toho, kto stvoril človeka. Potrebujeme pána, potrebujeme Boha, aby on povedal, čo je dobré a čo je zlé. Pretože Boh stvoril človeka, stvoril nás, stvoril teba aj mňa. Keď to aj tento svet nepríma, a práve možno preto, že tento svet to nepríma, vytvára si svoje vlastné predstavy o tom, čo je dobré a čo je zlé. Áno, vo svete sú nejaké autority, ktoré hovoria, čo je dobré. Máme zákon. Ľudia majú zákony, ktoré hovorí alebo definujú niečo ako zlé, niečo ako dobré. Potom máme nejaký súd, ktorý to rozsúdi, že to, ten človek, čo robil, či to teda patrilo k tomu, čo je dobré, alebo k tomu, čo je zlé. Ale nás zaujíma to, čo hovorí Boh. Pretože Boh stvoril človeka. A keď Boh stvoril človeka, ako ho stvoril? Áno, ale to nie je chyta k tomu dobrému. Stvoril ho dobré. Lebo tam čítame, že a Boh pozrel a povedal, to je dobré. Veľmi dobré dokonca. Veľmi dobré. Boh stvoril človeka a bolo to dobré. A viete, že nebolo potrebné v tom čase vôbec definovať dobro ani zlo. Pretože Boh stvoril človeka a povedal mu, takto budeš žiť, toto budeš robiť. Nepovedal mu ani to, že eh, ak budeš jesť z toho stromu, poznania dobrého a zlého, že že bude rozumieť, čo je dobré a čo zlé, povedal mu, že zomre. Adam ani Eva sa nezaoberali tým, čo je dobré a čo zlé. Mali naplňať Boží. voľu. A to, a to je dobré. A to je dobré. A keď e, sa mali rozhodnúť ale, či teda budú počúvať Boha alebo nie, tak zrazu sa rozhodli ho neuposluchnúť. Viete, že prišiel diabol a pokúšal ich, a povedal im, hovoril to Eve, ale hovoril to v množnom čísle, že on ta, to smerovalo aj Adamovi, aj Eve, prvá Mojžišova 3.5. Boh totiž vie, že v deň, keď budete z Neho jesť, myslím, ukázal im ten strom dobrého a zlého, toho ovocia, že keď budete jesť, otvoria sa vám oči a budete ako Boh a budete poznať dobro a zlo. Zrazu tu je nejaká možnosť pre človeka, že a budete poznať dobro a zlo. Hoci diabol ho oklamal, mal pravdu v tom, že oni naozaj zrazu začali rozoznávať, že niečo je zlé. Zrazu začal Adam s Evou uvažovať, že niečo je zlé, sme, sme nahy. A považovali nahotu za nie je dobré. Preto sa skrýli pred Bohom. Nečítame tam, tak? Len tak mimochodom. Nahota nie je dobré. A budete, bude vám svet hovor, že nahota je dobrá. Že to nie je problém, to je ľudskosť. To je v pohode. Nahota nie je dobré. A oni zistili, okrem toho, že boli nahi, zistili, že niečo sa stalo. A skryli sa pred Bohom. A potom, keď im Boh hovoril, keď ich vlastne odsúdil za to, tak zrazu zistili, že to, čo sme urobili, bolo zlé. A potom neskôr Boh povedal v tej 3. kapitole 1. knihy Mojšovi, v 22. verši a potom im pán Boh povedal, hľa, človek sa stal ako jeden z nás. Poznal dobro i zlo, len aby teraz nenačiahol svoju ruku po strome života a nejedol a nežil na veky. Prečo? Keď Boh vie, čo je dobré a čo je zlé, prečo by človek nemal žiť na veky, prečo mal s tým Boh problém, že teraz už Adam s Evo poznali, čo je dobro a zlo. Ale nemôžem im dovoliť z toho stromu života, lebo by žili na veky. Pretože Boh vedel, že oni síce zrazu spoznali, čo je dobre, čo je zlé. Ale Boh vedel, že ich srdce začne stále inklinovať k tomu zlému. A teraz ani veľa času neprešlo a vidíme Kaina ako zabil Abela. Keď to robil, možno nevedel, že to je zlé, ale potom príde Boha, povedal mu, čo si to urobil. A rovnako vidíme neskôr nejaký lámech, tam hovorí svojim dvom ženám, že zabil som mladenca, zabil som človeka, ktorý nejak ma udrel, postavil sa proti mňa, ja som ho zabil. Zrazu je tu zabitie, je tu vražda. A Boh sa díval a pán sa díval na človeka. A čo videl? To, čo videl, to čítame v 1. Možišovej 6. kapitole, v 5. verši. To, čo videl predtým, ako poslal potopu, Hospodin videl, že ľudská zloba na zemi je veľká a všetko zmyšľanie ľudského srdca je ústavične naklonené len ku zlu. Nie k dobru, nie je dobro, ale len to zlé. Teraz otázka je, prečo tí ľudia robili to zlé? Prečo ich srdcia, srdcia boli naklonené k zlému? Nevedeli, že to, čo robia, je zlé? Viete, mnohokrát aj my potrebujeme skutočne, a ešte sa k tomu dostaneme, lebo ešte stále možno nemáme takú skutočnú definíciu, aby sme isto vedeli, čo je to teda, to dobré. Ale toto všetko smeruje k tomu, aby sme si uvedomili, že my nemôžeme si dovoliť byť nevedomí v tom, čo je dobré a čo je zlé. Aby sme potom nerobili veci. A vidíte, svet bol zatopený, bol zachránený len Noe a jeho rodina, ale svet sa nezmenil. Ľudia sa nezmenili. A opäť, opäť ich srdcia začali pokračovať v tom, že si stále vybrali to zlé a začali nasledovať to zlé. No a Nechcem, aby to vyznelo, že to sa všetko vymklo Bohu z rúk. Vôbec nie. Pán vedel všetko, čo sa stane. A rozhodol sa v istom čase, že si vyberie človeka, ktorý mu verí, ktorý mu dôveruje. A to bol Abraham, že? A rozhodol sa, že urobí z neho národ. A na tomto národe zjavil Boh svoju vôľu. Zjavil tie veci, ktoré môžeme nazvať morálne princípy, na ktorých naozaj stoja aj mnohé dnešné súdy alebo zákony, morálne princípy, alebo ak chcete, 10 božích prikázaní. Mali sme aj na túto tému sériu, nenazývali sme ich božie prikázania, ale božie princípy. A v tých božích princípoch Boh ukázal to, čo je dobré a čo nie je dobré. A možno nám sa to zdá také, lebo... Ten zákon, ktorý dostali, keď to tak nazvem, nebolo len tých 10 Božích prikázaní, ale bolo tam mnoho vecí, ktoré Boh hovorí k ľudu a nám sa to zdá také, ako by sme to tak mohli definovať, že toto je dobré alebo to je zlé. Ale ja vám prečítam jeden výrok, ktorý povedal Mojžiš vlastne, Boh chce z neho povedal celému ľudu. Keď, keď, Boh im dal tieto princípy, tento morálny zákon, tak k ním hovorí, to je v 5. možišovej 30. kapitola 15. verš. A všimnite si, toto je naozaj veľmi dôležité. Je to veľmi jednoducho napísané, ale je to veľmi dôležité. Pozri sa. Dnes som ti predložil život a dobro, smrť a zlo. Nehovorí, dnes som ti priložil 10 prikázaní, ktorých máš zachovať, dnes som ti priložil ďalších 360, neviem, 5, alebo koľko iných prikázaní, ktorých máš dodržiať. Hovorí, dnes som ti predložil dobré, a to je život. Takže život, to je dobré. Dobro je život, ale nie hociaký život, lebo ten život nemal byť hociaký, ale mal to byť život s Bohom. Mal to byť život s Pánom, mal to byť život podľa Jeho vôle. Ale takisto ti predkladám, ale musíme tomu rozumieť, že to nie je tak, ako keby mu Boh predložil niečo zlé, aby si to vybral. Lebo vieme, že pán vždy hovorí, ale vyber si to dobré. Ja ti predkladám, skôr chápme to tak, že ja ti predkladám voľbu. Rozhodni sa. Či si vybereš dobré, či si vybereš život, alebo si vyberieš, vyberieš to zlé a to je smrť. A to je život bez Boha. Takže už sa trochu blížime k tomu, aby sme poznali, čo je dobré. Tak čo je dobré? Dobré, dobré je život. Je život s Bohom. Je život podľa Božej vôle. Je život podľa Božích princípov. A to, čo nie je dobré, čo je zlé, je život bez Boha. A to nie je život. Ľudia si myslia, že žijú. A preto písmo hovorí o ľuďoch, ktorí nemajú Boha, že sú mŕtvi. Pretože to je smrť. Byť bez Boha je smrť. A preto je tak dôležité, aby sme, bratia a sestry, poznali pána a poznali jeho vôľu a aby sme si uvedomili, že my potrebujeme stále hľadať Božu vôľu. Že potrebujeme stále poznať Božiu vôľu. Pretože tam sa približujeme k dobrému, lebo teraz prišiel za pánom Ježišom nejaký človek a nazval ho, že dobrý učiteľ, čo mám robiť, a tak ďalej, to viete. A pán Ježiš mu na to odpovedá Marek 10.18. A Ježiš mu povedal, prečo ma nazývaš dobrým? Nik nie je dobrý, jedine Boh. Takže už tu máme taký obraz, dobrý je Boh. Keď Boh je dobrý, všetko, čo Boh robí, je dobré. Všetko, čo Boh hovorí, je dobré. Každá vec, ktorú Boh hovorí, je dobré. Všetko, čo je napísané v Božom slove, je dobré. Takže nebuďme tí, ktorí nevieme rozsúdiť medzi dobrým a zlým. To sme, aby sme neboli ako ľudia, Biblia ich nazýva duchovne, ľudia, ktorí nevedia rozdiel medzi právou a ľavou rukou, ale my chceme vedieť, čo je dobré. A Boh je dobrý. A teda, ak je to tak, že Boh je dobrý a on sám je obrazom dobrá, tak mohli by sme aj tak povedať, že bez lásky k dobru znamená bez lásky k Bohu. A teraz viete, nechcem, bratia a sestry, aby sme si mysleli, že nás sa to netýka. Bez lásky k Bohu. Mnoho nábožných ľudí žije, veriacich ľudí žije bez lásky k Bohu. Vo svete je mnoho náboženstiev a mnoho takzvaných bohov, ľudia úctia aj mnohých bohov, ale tí ľudia nemilujú svojich bohov. Boja sa ich a naplňajú nejaké príkazy a robia to, čo si myslia, že ten Boh im povedal, aby robili. Bohužiaľ, aj my niekedy, ako veriaci, musíme si dať pozor, aby sme neupadli do toho, čo vidíme, ako mnohí ktorí síce poznajú toho právého Boha, hospodina zástupov, Otca Nebeského, ktorý poslal svojho syna, ale nemajú k nemu žiadnu lásku. A počúvajú ho a poslúchajú ho len ako náboženstvo. A robím nejaké úkony. A tak je dôležité, aby my sme neboli bez lásky k Bohu. Miluje Boh nás a Boh chce, aby my sme milovali Jeho. Tak už hovoril aj hospodin. To to jediný Boh, to nie je taký, nie je iného Boha, ktorý by povedal niekomu, ty ma budeš milovať. Iní bohovia, keď to poviem v úvodzovkách, hovoria človeku, ty budeš robiť to a budeš robiť to a ešte k tomu to sú veci, ktoré sú hrozné veci. A Boh začína milovať budeš svojho Boha. Milovať ma budeš na prvom mieste. A tak potrebujeme milovať Boha, potrebujeme milovať Bože slovo, Potrebujeme milovať Božiu voľu a vtedy budeme naozaj rozumieť a poznať, čo je to dobré. A vtedy budeme, budú naše srdcia chránené od toho, aby sa strátila láska k dobrému. V čom je to nebezpečenstvo? Lebo hovorím o nebezpečných časoch a vlastne je tu nebezpečenstvo. Rimanom 12.2 je napísané. To je známy verš, určite všetci poznáte tento verš. A nepripodobnite sa tomuto svetu, ale premente sa obnovou zmyšľania, aby ste vedeli rozoznať, a už sa blížime do finále, pochopenia, čo je Božia vola, alebo čo je dobré, aby ste vedeli rozoznať, čo je Božia vola, čo je dobré, milé a dokonalé. Tak čo je dobré, čo je milé a čo je dokonalé? Božia vola. Božia vola. O Božej voli sa nedozviete veľa v tomto svete. O Božej voli sa nedozviete ani veľa od umelej inteligencie. Ani od... Dozviete sa niečo, čo môže sa približovať, ale môže to aj ďaleko odísť od Božej vole. Božiu volu nám zjavuje Svetý Duch, ktorý prišiel, aby nám zjavil Božiu volu. Ale musíme si dávať pozor. Tu je to nebezpečenstvo, pre nás, aby sme sa znova nesnažili pripodobňovať tomuto svetu. Inými slovami, aby tento svet pre nás sa nestal rozhodujúcim v tom, čo hovorí tento svet, čo hovoria ľudia v tomto svete, čo hovorí taká a taká filozofia. Kresťania, poviem to tak, ako je, ako to, verím, že to aj kresťania, mnohí sú oklamaní, oklamaní filozofiami tohto sveta. A to filozofiou humanizmu, filozofiou liberalizmu, filozofiou e, nejakej slobody, lebo to je dobré. Ale tieto veci nestoja na božej pravde a môžu byť dobré, áno, lebo človeku vytvárajú slobodu, človeku vytvárajú nejaké podmienky, veď my sme všetci slobodní, my si môžeme robiť, čo chceme, ak nám v tom niekto bude brániť, to je zlé. Nepripodobníme sa tomuto svetu, ale potrebujeme sa premieňať obnovením svojho zmyšľania. Svet zmyšľa inak a my nemôžeme prijať jeho zmyšľanie, ale musíme sa premeniť. Premieniať sa. A to je aj proces. Ono to nestalo sa hneď, keď, si, keď sme uverili v pána Ježiša, keď sme mu dali svoj život, keď sme sa narodili znova. Naša myseľ v momente sa nezmenila. Ale potrebujeme sa premieňať. A to, čo nás premieňa, je samotné Božie slovo. To, čo nás premieňa, je duch svety v nás, ktorý nám toto slovo oživuje. A tak ne, neklaďme, bratia a sestry, alebo nedávajme príliš veľkú váhu tomu, čo hovorí sa v tomto svete. Tomu, čo stojí nie na Božom slove, ale na, na nejakej ľudskej láske, nejakej láske k človeku, ale ľudskej láske k človeku, nejaké duševné záležitosti, ktoré, bohužiaľ, sa dostali do života mnohých, a nevedia potom rozsúdiť, čo je dobré. A nazývajú, že to je dobré, ale to nie je dobré v Božích očiach. A potom sa dostávame do stavu, že mnohí veriaci sa aj boja povedať, čo nie je dobré, lebo sa boja názoru tohto sveta. Lebo svet hovorí, že to je dobré. Ale beda tomu, kto hovorí dobrému, že to je zlé a zlému, že to je dobré. Beda tomu, ktorý hovorí, keď je to tma, že toto je svetlo. A my práve chceme hovoriť a Boh nás neklame. Boh povie, to je tma, a tak sa nečudujme, keď niekto mi povie, my chceme počúvať, aby mi hovorili ľudia, že to je dobré, to je svetlo, to je láska. Ale Boh chce niekedy povedať, nie, to nie je dobré, čo robíš. To nie je svetlo, v čom chodíš. To nie je láska, ako sa prejavuješ. Ale preto potrebujeme byť pri Bohu. Byť pri pánovi stále rozoznávať, čo je Božia vola. A ak budeme rozoznávať, čo je Božia vola, automaticky budeme ochránení od toho, aby sme sklzli k tomu, že začneme milovať niečo, čo nie je dobré. Všetci sme žili bez Boha kedysi. Všetci sme boli v tomto svete. Veď písmo nám hovorí, že žili sme bez Boha na svete. No a keď sme žili bez Boha, tak sme ani nemohli poznať naozaj čo je skutočne dobré a čo nie. Mohli sme mať nejakú, nejaké veci vo svedomí, toto, to, to, z tohto ma svedomie obvinuje, z tohto nie, ale to je, také, to je tak málo na to, aby sme skutočne poznali, čo je dobré a čo nie je dobré. A veru práve to nebezpečenstvo je v tom, a zamyslíme sa nad tým, ako premyšľame, ako vnímame veci, ako čo hovoríme o veciach, ktoré sa dejú okolo nás, že toto je dobré alebo toto je zlé. Nenechajme sa rýchlo stiahnuť k niečomu, aby sme niečo rýchlo odsúdili. Viete, dnes naozaj počúvame od každého, čo je dobré, čo je zlé. Toto je zlé, tento človek je zlý, tento človek je taký. Toto je dobré, tento človek je dobrý, tento človek je taký. Naše rozsudzovanie dobra a zla musí stať na Pánovi a na jeho slove. Posledný verš, ktorý dnes prečítam. Pretože skutočne, ako som už hovoril, tu je veľký chaos v tomto svete. Nemyslíme si, bratia a sestry, že sa nás to netýka. Tento chaos sa dostáva aj do církvy a dostáva sa k ľuďom, ktorí nie sú upevnení v Pánovi. Nie sú upevnení v poznaní Božej vôle. A preto nevedia rozsúdiť, že to, čo prichádza, nie je dobré. A milujú veci, ktoré nie sú dobré. A možno ani o tom nevedia. A to je výstraha. A ten posledný verš Kološanom 2.8. Dajte si pozor, aby vás niekto nezviedol filozofiou a prázdnym mámením, založeným na ľudských obyčajoch, na živloch sveta a nie na Kristovi. Toto môžeme úplne jednoducho a s kľudným svedomím aplikovať aj na túto tému. Nech vás nikto nezvede. Svet tu filozofuje o láske, filozofuje o tom, čo je dobré, čo je zlé. Ale nezabudni, Nezabudnime, bratia a sestry, že dobre sa vydáva za zlé a zlé za dobré. A aniel svetla sa, aniel temnoty sa premenia na aniela svetla. A sa tam chce oklamať ľudí, aby nevedeli, čo je dobré a čo zlé. Naozaj, aby nevedeli, aký je rozdiel medzi pravou a ľavou rukou. A pritom si budú myslieť, že sú múdri, že poznajú všetko, že vedia veci rozsúdiť. Ale ak je to všetko založené na, ľuď, na ľuďoch, na ľudskom vysvetlení, na ľudskom chápaní, na tom, čo človek si myslí, že je dobré alebo nie. To je vlastne ten výraz na ľudských obyčajoch a na živloch sveta. Aby sme nehľadali nejaký, nejaký iný význam a nebolo nám to nejaké také vzdialené. To všetko, čo stojí na človeku, na jeho filozofii, na jeho myšlienkach, na to si dávajme pozor. Nedaj sa týmto oklamať. Všetko je dôležité to, čo stojí na Kristovi. Čo je podľa Krista. A Kristus prišiel čo? Čo nám zjaviť? Božiu vôľu. Nie je tak. Ján hovorí, prišiel Boží syn. Boha nikdy nikto nevidel. Možno ani sme nevedeli dobre porozumieť, aká je jeho vôľa. Ale Boží syn prišiel a on nám vysvetlil. Vysvetlil, osvetlil, ukázal, čo nám ukázal. Ukázal nám Oca, ukázal nám Boha, ale ukázal nám aj jeho vôľu. A ak milujeme Pána, ak milujeme Boha, milujeme pána Ješa Krista, ak milujeme syna, milujeme aj otca. Že? A zároveň, ak nemilujeme syna, nemilujeme ani otca. Ale ako milujeme, milujeme pravdu. A stávame sa milovníkmi pravdy. Tá, stávame sa tí, ktorí už nie sú bez lásky k dobru, ale ktorí milujú dobro. Takže to, čo som chcel povedať, a ja verím, že čo nám pán zjavuje, aby sme si dávali pozor, na to, v tom, ako my sami rozsudzujeme veci okolo seba. Čo je dobré a čo zle. Nenechajme sa rýchlostiam ak neviem hneď niečo rozsudiť. radšej premyšľajme, radšej dovolme Bohu, poďme k Bohu, poďme do Jeho prítomnosti a modli sa a pros pána, pane, ukáž mi. A to naozaj, čo potrebujeme k tomu, aby sme rozoznávali, už vlastne všetko nám bolo zjavené. Všetko je zjavené v Božom slove. To je Božia vôľa. Hľadajme Božiu vôľu, lebo to je dobré. Božia vôľa, viete, svet vám povie o Bohu zlé veci. A bude diabol skrze ľudí spochybňovať dobrú, dobrotu Božiu. A častokrát hovoríme, a je to, niekedy sa to stáva až také kliše, Boh je dobrý. Hej, ľudia to mnohokrát hovoria, Boh je dobrý. Ale... Pre nás to nie je len nejaké kliše, ale nejaké vyznanie, Ale skutočne Boh je dobrý. Ale to neznamená, že preto je dobrý, že mne robí všetky len dobré veci. On je dobrý v tom, že všetko, čo on robí, aká je jeho vola, to je dobré a dokonalé. Musíme si priznať a myslím, že teda, ak nie sme nejakí tvrdohlaví, tak si musíme uznať, že nie vždycky tá Božia vola mi je príjemná. A už by som ju rád vyhlásil to, čo sa mi deje za nie je dobré. Ale ak spoznám, že to je Božia vola, tak nemôžem povedať, že to nie je dobré. Lebo Božia vola je dobré, dokonalé, čisté. Takže vplyv tohto sveta, bratia a sestry, bude stále viac a viac rásť. Bože slovo nám to hovorí. Viete, Nikdy to nebolo tak, že by ľudia žili bez neprávosti. My sme o tom hovorili. Už, už od čias potopy a pred potopou, jednoducho ľudia žili v neprávosti. Ale tá neprávosť sa bude zväčšovať. A aj práve v tom bude nebezpečenstvo tej neprávosti, že tá neprávosť sa bude vydávať za spravodlivosť. Že tá tma, ktorá je v tomto svete, sa bude vydávať za svetlo. Ale my nemáme blúdiť a, a žiť v neistote poznanie pravdy. Pravda je Boh. A On je dobrý. A všetko, čo je Božia bola, je dobré a dokonalé. Ale potrebujeme to rozoznávať. A nebudeme to rozoznávať. Bratia a sestry, prestaňme sa pripodobňovať k tomuto svetu. Inými slovami, prestaňme z tohto sveta čerpať názory, čerpať myšlienky, ktoré potom aplikujeme vo svojich životoch. Už viac nie. Približme sa k Bohu. Hľadajme Božiu voľu. Hľadajme v Božom slove. A spoznáme, a potom spoznáte, čo je Božia vola. A spoznáme vlastne potom to, čo je dobré, čo je dokonalé. Chceme byť tí, ktorí žijú... Nie podľa toho, čo si my myslíme alebo čo hovoria iní ľudia, ale podľa toho, ako to Boh vidí. Chceme byť tí, ktorí žijú v srdci bez lásky k dobru. Alebo chceme byť tí, ktorí milujú dobro. Ja verím, že chceme byť všetci tí, ktorí milujú dobro. A Boh je dobrý. Takže nebuďme rýchli k rozsudzovaniu, čo je dobré a čo zlé. Lebo to má vplyv na naše životy. Oni, ak si vybereš zlé, je to smrť. Ale ak si vyberám dobré, to je život. A to sa môže týkať našich životov. Takže nebuďme rýchli v tomto rozhodovaní. Dovolme pánovi, aby nám ukázal. Potrebujeme dať priestor Duchu Svetému. Hovoríme o tom stále. On je ten, ktorý nám približuje pána. On je ten, ktorý nám zjavuje Božiu volu. On je ten, ktorý nás vedie, aby sme práve v tejto vôli chodili. A on je ten, ktorý náplňa. Veď Božia láska čo by sme mohli tiež povedať, aj láska k Bohu je rozliata v našich srdciach skrze Svetého Ducha. A tak nezarmucujme, neuhášajme Ducha Svetého, ale dávajme mu priestor. A budeme ľudia, ktorí budeme milovať dobro a budeme vedieť rozlíšiť, medzi dobrým a zlým. Amen. Budeme sa modliť. Pane, ďakujeme Ti, že Tvoje slovo aj dnes nie k nám. Ďakujeme Ti, že naozaj pre nás to vyznanie, že ty si dobrý, nie je len nejakým klíše, nie, nie je to len nejaká veta, ktorú vyriekneme, pane. Ale že skutočne sme spoznali, že ty si dobrý. Dobrý si nielen preto, čo si pre nás urobil, ale preto, že taký si. Naozaj, pane. Mnohé veci, pane, ktoré sú tvojou volou, nezdajú sa nám možno príjemné častokrát, pane. Ale sú nám na dobré, pane. Slúžia nám na dobré. A ďakujem ti za to, pane, že sme... Aj keď sme boli v tomto svete že sme už nie viac tohto sveta, že sme boli vytrhnutí práve, práve tým, že sme uverili v teba, že sme prijali pána Iša Krista, že sme sa narodili znova, už nepatríme tomuto svetu. Nechceme počúvať to, ako tento svet rozsudzuje dobré a zlé. Nechceme si brať z tohto príklad, nechceme nad týmto premýšľať, nechceme mať chaos v tom, čo je dobré a čo zlé. Ďakujem ti, pane, že keď sa premieniame, obnovením svoje myšle, keď sa približujeme k tebe, keď poznávame tvoju volu, vtedy poznávame naozaj to, čo je dobré, čo je dokonalé, čo je verné, čo je spravodlivé, pane. A v tomto chceme chodiť. Tak aj teraz modlíme sa jeden za druhého, pane, aby sme mali naozaj smelú dôveru v teba, v tvoje slovo, v tvoju volu. Aby sme sa nenechali zlákať žiadnou filozofiou tohto sveta, žiadnymi humánnymi, ľudskými, láskavými rečami, ktoré dnes sa šíria svetom. A bohužiaľ, dostali sa aj do církvy, pane. A mnohé nie len, že sa nepodobajú na Tvoju vôľu, ale vyslovene stoja proti Tvojej vôli a bohužiaľ mnohí to ani nevidíme, Pane. A tak prosíme ťa, Pane, osvieť oči naše mysle aby sme naozaj porozumeli. Porozumeli vo všetkom tvoje vôli, pane. Lebo tvoja vôľa je dobrá, dokonalá, sveta čistá. Amen.